Je to neuveriteľné, ale veľmi sa tejto situácii teším, pretože sú situácie, kedy... Je to neuveriteľné, milí poslucháči a moji diváci, že na mojom osobnom Instagrame teraz uvidíte mňa a sa. A máš to vypnuté? Jaj. Čo sa týka hier, ty si ako na tom? Úplný panic. Ešte, že som nezobral joystick. Vybrali sme niečo, čo som ešte nehral. V20... To je VR, sorry. A k čomu bulvár dospel? Teda, že... Dospel k tomu, že ich mám dlhšie alebo také dačo a aj prišli s nejakou veľkosťou, uh-huh. ktorú ja som si v živote proste... Ja aj vieš, ako to vzniklo? No. S Grcom sme boli ešte nejakých 15 rokov som mala. Grco je tréner. Pardon. Nie, to je pohľad, len to znie ako tvoje alkoholické parťák. Že... Však také nebola som na tom rehabe teraz. P. Ešte jedno. Ale už potom Peter. Áno. P. Peter je tu. Čaute. Peter, čau. Zdravím vás všetkých. Už niekto akože natrhol riť? Teda... Prepač, táto otázka je v kontexte tejto hry, akože hej, že to sa tak hovorí, že idem natrhnem ti riť, vieš ty. On keď sme hrali, tak... Takže ako, ale v súkromí asi tiež, hej? Nie. No a čo? Jak sme sa zapotili, však? O čom sa ti sníva? A ešte raz. O čom sa ti sníva, keď sa ti sníva? Nie sníva. Nie, ja nevydychujem. Nie. Ty žiješ svoj sen? Áno. Jazdíš na gečku, ty? Nie, jazdím. Ja mám Fabiu. Je alkohol najväčší problém, najväčší neduch spoločnosti? Nie. Ja som výborný športový, ja som robil 12 rokov šerm. Šerm? Nie historicky, normálne. Ja som takmer majster Európy. Čo to znamená takmer? Že si bol aspoň na tých majstrov? Čo sa zúčastnil. A potom ja ešte mám strašné plány, ja mám ešte vnúčatá v takom veku, oni už sú skoro dospeláci. Aha, teraz 2. februára bude mať 19 rokov a študuje v Londýne na vysokej škole. Pekná je, pekná. Aj pre mňa? Ne, však už si žena. Ja viem, ale ako keby. Nie. Má frajera? Je vyššia a má frajera. A čože je vyššia? O hlavu skoro. A čo, to je práve že sexy? Nie, Sajfa, to není tvoj typ. Lebo ja som bohatý. Nie až tak. Nie, to sú nepodstatné veci. Ty si dáš zmrzlinu, gluten si dáš, chleba nieš vôbec. Ty si nedáš biely rožok, piješ mlieko a ovocie, zeleninu ješ, meso ješ, kuracie. A máš tetovanie? Mám. Aha. Tu mám takú 8 smerovku, čo som si nakreslil. Akože dá sa to luštiť, môžeš skúsiť. Akože ale nájdeš... A to máš 8 smer, a nájdeš tam nejaké slova? Akože tam je veľa slova, len pre mňa akože... Áno. Vidíš, akože má to význam, ale, no, ale úplne freestyle, že teraz si jem dať a úplne toto mi napadlo prvé, že... To som nikoho nevidel z 8 smerovkou. Videl som človeka, ktorý mal miešačku na chrbte. Máš frajerku? Mám, už dlho. Už dlho? 7 rok tu. Ježiš, super, tak to zoberte, ne? Kokos, niekedy mi to príde, že to je fakt, že sa budem brať hneď, ak ty. Kedy si sa ty stal ale bezstarostný? To zase to neverím, že je to tak od začiatku. Nie. Bezstarostný som sa stal, keď som začal meditovať. Že aká je Adela v posteli? Akože teraz ma nezaujíma nejak úplne, že nechrápe. Niečo tete. Aha. Nechrápe. A dokonca ja som pri nej prestal chrápať. No ako je to možné? Ja som chrápal, že skoro každú jednu noc. Uh-huh. A teraz sa mi to stane len keď akože je ťažký, veľmi, veľmi, veľmi ťažký večer, alebo som že veľmi, veľmi, veľmi vyčerpaný. Uh-huh. A ja som niekedy chrápal aj mimo týchto dvoch zón. Uh-huh. A teraz nechrápem. Proste, čiže ona má veľmi plitký spánok a by sa zobudila, keby som chrápal a povedala, že... A few moments later... Že máš trápne vtipy? Nie, že niečo, čo nemyslím ako vtip, uh-huh. tak ona sa na tom zasmeje uh-huh. a ja to potom zrazu vyhodnocujem, že to muselo znieť trápne, uh-huh. ale ona sa na tom smeje, čiže ona je... Uh-huh. Počkaj, mám sa tváriť ako debil, alebo mám... Tak ja spodnú gambu spustím. Takto. Zvoní lište? Vy keď chcete ísť do kina, tak musia uzavrieť celú sálu? To nie. Väčšinou sedí ochranka aj za mnou, aj sú v blízkosti mňa. Ale boli ste už takto ako prezident v kine? Ja chodím vám s deťmi do kina. Ja chodím vám s deťmi do kina. Chodím vám v Poprade na detské filmy, na rozprávky, manželka ostane doma. Uh-huh.
a ja idem, zoberiem buď len synátora, ale najčastejšie aj synátora a dcero, ideme na nejakú rozprávku. Mm-hmm. Takže ochránka sedí so mnou, je to také celkom sranda, lebo pravda, že keď dieťa chce ísť na záchod, ale syn, tak musíte ísť s ním. No jasné. Takže teraz polka rozprávky, teraz stane syn, potom stanem ja, potom stane ešte zo pár ľudí, zrazu sa takhle odídeme z kina, aby sme za 5 minút prišli naspäť. Ale nejdete do jednej kabinky potom? No, nie, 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 to nie, máme čakajú, nejak poriešené. Hej, to máte už poriešené. Robíš jogu? Robím, ale tak akože... Asi tak ako ja teda, tiež akože z času na čas, ale keď to robíš, tak ťa to baví. To ma baví, je hlavne je to super, lebo ma to veľmi akože aj mentálne obohatí o nejaké iné veci. Uh-huh. Vieš si otvoriť aj rytmnú čakru? Spomenieš, ja si stále spomeniem na pesničku Neboštíka Doda Dubana. Kráčal prázdnou ulicou. Dobre, to je, že na dva dni zmizneš. Aj na tri. Že na tri dni zmizneš, hej, že Bangkok. Vypnem telefóny. A čo robíš vtedy? A môj sednení. Ona má veľmi dobrú angličtinu, ona, ty kokos, ona hovorí 6 jazykmi plynule. Fakt? Frajerka, 24 rokov a 6 jazykov plynule, to je polyglot, či ak sa to volá, polygloti. Sú tí ľudia, čo vedia viacero jazykov. Myslím si, že áno. Hej, hej. To je akože neuveriteľné. Takže, ale ona je polyglotka, ty si viac na tú polygamiu, to sa mi páči. Ty kokos! Vy to máte. Normálne, ostrov tibia glasica. Neuveriteľné. Ako, myslíš, lasica lesná alebo domáca? To už bolo horšie. Ty vieš roštep? No vedela som takedy, keď som bola malá. A teraz už nie? Teraz už nie, no. By si sa pricucla opodlo, vieš. Ty si asi najťažší stand-upista, podľa mňa. Nie je taký, akože taký ako XX. Ako váhovo určite asi áno, bude to tak. Ako... Ale veľa jokov dobrých máš práve na tom akože postavených. Ja si pamätám, keď si išiel do Tatier a si sa tam išiel akože s frajerkou, si išiel na túru, pamätáš si? Tak... Jak sa ti šúchajú stehna okolo? Tak vieš, človek keď je tučný, tak je od rána zvyknutý na trápno. Čiže to sa ti nazbiera. Buba fantasticky varí. Toto som rada, že si spomenul. Počkaj, fantasticky vie spraviť. No povedz, že čo vieš spraviť všetko. Počkaj, keď si Buba rozpáli tú svoju trúbu... Maťo! Počkaj, nie jeden by naozaj vyoblizoval pekať. Sorry, z toho sa nedá vymotať, ale nemyslím to v zlom. A už sa cítim aj trápne. Ty si kráľ slasti a všetkého toho, s tým určite súvisí aj intimný kontakt so ženami, alebo so ženou. Ale, čo sa stalo? Poďme. Na body? Nie na body. Čo? K.O. Jak K.O.? I'm sorry. Ja som aj oddychoval. I'm sorry, Connor. Ale... Predstav si, že toto si ty a tam leží Connor v tej klietke. Fú. A ty máš 20 miliónov dolárov. Ale... Čo by si si kúpil ako prvé? Predstav si. Poď. Palacinky. Nutelové palacinky. A ja s jahodou a banánom. A šampanské. Nejaké šampanské. Takže by si sa opil? Trochu? No len takže. Palacinky. Trošku oné. Šampanské. Palacinky. Takže, že... Čo viem, že jedna mala frajera a že ten nemal takú akože blbú poznámku, že zavolaj možno sestru? No, nikdy. Určite. Inak to je prvá vec, ktorá by mi napadla. Ale fakt, akože, ja viem, že tak nie si jediný, tak lebo... Nie som, však, že nie je to až taká debilná predstava, nie, že... Nie, tak no... Tak nalejme si čistého vína, všetci chlapi sa to pýtajú. Tak ale ja nie ale som... Ale nie, že pýtajú, zavolaj sestru, ale... Nie, zavolaj že... sestru, ale že proste... No, že aké by to bolo, otázky vieš, že... Otázky myslím, no, že majú. No. A vedeli by ste si to predstaviť? No, a vôbec čo si... Zavolaj, akože my sme zaprachy. Ty si blbec. No a čo je najlepšie? Dobre, zahraničné. Ja ti poviem na striedačku, poď seriály. Hoci aké, hej? No, že čo máš rád? Že čo ťa tak definuje? House of Cards. Big Little Lies. Narcos. Hry o tróny. Black Mirror. Homeland. Breaking Bad. 1890. Ja internet tomu hovorím s kámošmi, že my to voláme, že koleníkové neposledné fúzky. Snívalo sa ti niekedy, že si bol s chalanom? Tebe? Mhm. Hej. Jaká otázka? Ježiš. Bola kokotina. Však strašná, ale ja úplne som sa priznal.
Ale vysoký si ako skala, zase to je pravda. Ako 1,93 tohto roku, 1,91 pred piatimi, čiže úmerne nejaké 2 cm ešte zvyšujem svoju výšku. Ty sa zvyšuješ stále? Odkedy som prestal nosiť dážnik, tak hej. Ty inak hovoríš podľa mňa, normálne ty hovoríš v nejakých metaforách. Ešte som robila mamografia, gynekológia, labaky. A mamografia ma bavila, lebo vlastne tie ženy, ktoré prichádzali o prsníky, a teraz pôjdem na jeden pochod, čo by... S kotlebovcami? Je smiešné. Tak ďakujeme veľmi pekne za návštevu, takýto exkluzívny host tu samozrejme, že ešte nebol. A lúčime sa. Ďakujeme veľmi pekne. Všetko dobré, majte sa. Ja to len tak štandardne musím ukončiť, lebo ja vyzerá to tak potupne, ale takto sa to zvyčajne ukončuje.